Dobrý deň, s magazínom Košického samosprávneho kraja sme tu opäť. Na nedostatok absolventov technických vysokých škôl na trhu práce zareagovalo aj gymnázium na Školskej ulici v Spišskej Novej Vsi. Už v budúcom školskom roku rozšíri svoju ponuku pre uchádzačov o štúdium otvorením technicky zameranej triedy. Prvou lastovičkou pripravených zmien bolo usporiadanie prezentačného dňa Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. Ako si sa pozabudlo, že gymnázia patria do kategórie všeobecno vzdelávacích škôl a že ich absolventi majú otvorené dvere nielen do humanitných, ale aj do technických vysokých škôl. Vzbudiť záujem o štúdium techniky mal prezentačný deň Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. Záujem o tú techniku trošku poklesol a preto cieľom tejto dnešnej návštevy je ukázať, že tá strojarina už nie je o tých špinavých rukách a o zamastených monterkách, ale že je to vysoko sofistikované štúdium, kde v podstate študenti môžu študovať už tak od tých klasických strojárskych technológií cez veľmi populárnu informatiku, cez využitie rôznych počítačových systémov až po napríklad biomedicínske inžinierstvo. V tejto fáze sme nadviazali spoluprácu so Strojníckou fakultou Technickej univerzity Košice, kde sa uchádzame o možnosť byť je zmluvnou školou pre prípravu kádrov pre štúdium na Vysokej škole technického zamerania. A verím, že už od školského roku 2017-18 sa nám podarí otvoriť jednu triedu s tým technickým zameraním. Aj keď sa tvrdí, že lepšie predpoklady pre štúdium na technických vysokých školách majú absolventi stredných odborných škôl, nemusí to tak byť. Absolventi gymnázií majú všeobecné vzdelanie a majú veľmi silný a pre nás tak veľmi potrebný prírodovedný základ. To znamená, majú veľmi dobré, sú veľmi dobre pripravení z oblasti matematiky, z fyziky, z chémie. A to technické vzdelanie, to technické myslenie, respektíve konštrukčné nejaké základy, to už dostanú u nás na fakulte. Aktivita gymnázia na Školskej ulici v spolupráci so Strojníckou fakultou nie je teda ani tak bojom o študentov, ako skôr príspevkom k stabilizácii rovnováhy medzi ponukou a dopytom na trhu práce. Slovensko a Ukrajinu spojil zaujímavý medzinárodný projekt dvoch bábkových divadiel z Košíc a Užhorodu. Je financovaný z norských fondov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Cestujúce bábky sú sériou inscenácií, ktoré prezentujú kultúrne dedičstvo oboch národov a zlepšujú povedomie o prihraničných regiónoch. Posledný desiatý príbeh tvorcovia nakrúcali na Spišskom hrade. Doniesol som ti chlieb. Ten liek Matejovi nemohol ublížiť. Príbeh o krásnej jasmíne vychádza z rozprávania o spišskom šľachticovi Matejovi, ktorému v detstve lúpežní rytieri ukradli sestru a predali ju do otroctva. Dej sa odohráva na starobilom a majestátnom Spišskom hrade. Je to cyklus 10 rozprávok, ktoré sa viažú k nejakej lokalite na východnom Slovensku, v Košickom kraji a na Zakarpatskej Ukrajine. Príbehy spod Karpát sú netradičným spojením bábkového sveta a hraného filmu. A tí škriatkov, čo na to potom videl? To sú bábky, to je škriatkovia, ktorí sú v lese, hej, taký priesvitný. Na javisku budú reálni ako bábky. V súčasnosti ten trend je jasný v rozprávkach. Rozprávky sú výrazne animované, čiže bábkových rozprávok, alebo a ešte k tomu spojenie bábka a živý herec, ako to asi je zriedkavosť. Je v niečom náročné natáčanie? Je náročné v tom, že práve to spojenie toho bábkového sveta s tým reálnym svetom vždy treba v každom dieli špecificky vymyslieť, aby to fungovalo, čo bude bábkové, čo bude hrané. V jednotlivých častiach seriálu historickým postavám vdychnú život známi ukrajinskí a slovenskí herci. Z tých známejších hercov slovenských, tak Marek Majeský, Roman Luknár, ja neviem, Mišo Šoltes, Marek Gajšberg, Gabika Marcinková. Ale aj Alena Ďuránová ako predstaviteľka Jasmíny. Toto je moja prvá a jediná z 10 dielov. Nakrúcanie si herečka užila v Markušovskom kaštieli a potom aj na Spišskom hrade. Tie lokácie vybrajú veľmi krásne, tak ja sa teším. Hlavne sa teším, že taký projekt vôbec vznikol. Príbehy z Podkarpát prinesú zaujímavý pohľad na miesta, ktoré posilnia povedomie o regiónoch na oboch stranách hraníc a zároveň sa stanú príťažlivé pre diváka bez rozdielu veku. Ja mám 4-ročnú dceru, tak tá si musí pozrieť klasické rozprávky, už tieto moderné záležitosti.
záležitosti, ktoré teraz fungujú, mne veľmi nie sú povôli, takže áno, posadím ju vedľa seba a budeme pozerať spolu. Koproducentom vznikajúceho televízneho diela je RTVS. Tá uvedie rozprávky v predvianočnom čase tohto roku. Na ukrajinskej strane ich odvysielajú regionálne televízie. A Matej aj tak zomrie. Jed je silný. Slovenské školy v súčasnosti hľadajú spôsob, ako zvýšiť čitateľskú gramotnosť žiakov. Gymnázium Pavla Jozefa Šafárika v Rožňave vie, ako na to. V spolupráci so školami v Chorvátsku, Českej republike a Taliansku v rámci projektu Erasmus zatraktívnilo svojim študentom čítanie zaujímavými aktivitami. Rožňavské gymnázium spustilo projekt dotazníkom. Zisťovali, čo by študentov motivovalo k čítaniu a o aké knihy by mali záujem. Potom tu odštartovali súťaž Zážitkové čítanie. Študenti v nej netradičným spôsobom pracujú s úryvkami z kníh, ktoré vyšli v dotazníku ako najobľúbenejšie. Napríklad na hodine literatúry v anglickom jazyku mali ich obsah prekresliť na plagát. Nájdu ich napísané aj na chodbách školy. Úlohou študentov je na školskej web stránke správne odpovedať na otázky, ktoré s úryvkami súvisia. Je to dvojjazyčne. Texty sú iné, nie sú rovnaké v slovenčine a v angličtine, takže majú možnosti študenti ako precvičiť slovenský jazyk a čitateľskú gramotnosť v slovenskom jazyku, tak aj v anglickom. Na konci školského roka sa bude vyberať vlastne najlepší študent, ktorý odpovedal na všetky otázky, dokázal vyriešiť všetky úlohy a cieľom je zabezpečiť e-čítačku pre týchto študentov, pre výhercov. To zážitkové čítanie, vlastne wall reading, je veľmi zaujímavé a taktiež aj tie dotazníky, ktoré sme mali k tým knihám. Dozvedela som sa o nových knihách, veľa toho, a taktiež ma zaujali a určite si ich aj prečítam. Na škole zriadili aj túto burzu kníh. Študenti môžu priniesť knižky, ktoré už prečítali, a vymeniť si ich za iné. Potom sme organizovali ešte jednu takú nezvyčajnú aktivitu. Bola to čajovňa, takisto to bola anglicko-slovenská čajovňa. Zaoberali sme sa knižkou Zlodejka kníh, prečítali sme študentom úryvky, pripravili sme im rôzne aktivity ohľadom toho, prezentácie o autorovi, o celkovej historickej dobe, v ktorej bola napísaná tá kniha, alebo o ktorej bola tá kniha napísaná. To bol taký relax pri čítaní, mali sme tu aj koláče, čajíky a rozoberali sme dielo jednak aj v anglickom, ale aj v slovenskom jazyku. Bola tu aj slovenčinárka, aj pani učiteľka anglického jazyku, takže to bolo veľmi zaujímavé. V súčasnosti škola pracuje na vytvorení blogu, kde sa budú môcť študenti prostredníctvom diskusie podeliť so svojimi spolužiakmi o čitateľské zážitky. 10. marca 2012 rad Krásna Hôrka zachvátil požiar, ktorý poškodil alebo úplne zničil takmer 350 zbierkových predmetov. Národné múzeum v Betliari v spolupráci s Metodickým centrom konzervovania z Technického múzea v Brne zreštaurovali časť z nich. Po ich vystavení v Brne a Bratislave výstava s názvom Až na kov zavítala do Východoslovenského múzea v Košiciach. V čase požiaru sa na hrade Krásna Hôrka nachádzalo viac ako 4000 zbierkových predmetov. Oheň poškodil alebo úplne zničil 342 z nich. Najviac sa poškodili zbierkové predmety v tej časti hradu, kde boli drevené trámové stropy. Môžeme hovoriť práve konkrétne o zbierke zbraní, ktorá utrpela najviac. Na výstave Až na kov môžete vidieť práve zbierku zbraní. Poškodené predmety zreštaurovali v Metodickom centre konzervovania Technického múzea v Brne. Ich záchranu financoval grant Ministerstva kultúry Českej republiky. Restaurovalo se to zejména na základě toho, pokud se podařilo dohledat nějaké původní dokumenty, takže se vycházelo vlastně zejména z původních fotografií, tedy těchto sbírek, a na základě toho se potom vlastně prováděly tady ty restaurátorské práce. Tady ty práce prakticky trvaly od těch prvních zhruba 2,5 roku. Jde o jednu z nejlepších pracovisk v rámci bývalého Československa a dnes Česka a Slovenska, kde se špecializuje na prácu s kovmi, na konzervovanie a reštaurovanie kovov. V Brne celkovo zreštaurovali 77 zbierkových predmetov poškodených ohňom. Po vzájomnej dohode so Slovenským národným múzeom v Betliari sa obe strany zhodli na tom, že niektoré z nich reštaurátori bez doplňania zhorených častí iba zakonzervujú. Sme sa snažili obnoviť pôvodní tvár, povrch, odkryť pôvodní povrch predmetu s tým, že sme nedoplňovali chybiející časti a u tretiny predmetu došlo k kompletnímu restaurování, kdy jsme doplňovali poškozené, chybějící díly, zhotovovali se repliky. Předtím, jako zreštaurovaná sbírka zbraní zavítala do Košic, byla vystavená v Brně a Bratislave. Po ukončení výstavy v Košiciach, která potrvá do 7. júla, poputuje do Slovenského národného múzea v Betliari. Tam predmety ostanú až dovtedy, kým ich budú môcť opäť vrátiť na Krásnu Hôrku.
Divadlo Romatán uviedlo premiéru hry Kúzelný večer. Rozoberá rómsku históriu, tradície a zvyky a hovorí aj o holokauste. Aj napriek spracovaniu ťažkej témy, inscenácia divákom ponúka poriadnu dávku rómskej hudby a tanca. Tvorcovia hry Kúzelný večer činoherné predstavenie obohatili o tanec, spev a hudbu. Predviedli sa tu všetky zložky divadla Romatán. Kúzelný večer je teda pestrofarebnou ukážkou rómskej kultúry a histórie v skratke. My sme čerpali aj z námetov, kde chodíme často do Osvienčimu a dokonca ja som sa osobne stretol s ľuďmi, ktorí prežili holokaust, rómsky holokaust, lebo boli tam aj Židia samozrejme a Rómovia, tí najviac trpeli. A tá hra je vlastne o tom, že čo si zažívali naši predkovia v tých koncentračných táboroch po celej Európe. Hra je určená pre všetky vekové kategórie, no prioritne má osloviť mladého diváka, ktorý v dnešnom čase by mal vlastne vedieť o histórii Romov. Pri skúšaní tejto hry plnej energie si divadelný súbor užil nejednú vtipnú situáciu. Hlas novej herečky, ktorá so súborom začala skúšať, sa zdal režisérovi príliš vysoký. No a na jeho režijný pokyn zareagovala svojsky. Tak som im povedal, že choď trošku nižšie, choď trošku nižšie. Ona normálne išla nižšie, čupla si. Áno, nepochopila ma proste, o čo ide. Máme naplánované 3 premiéry. Samozrejme, nikdy nezabúdame na nášho najmladšieho diváka, pretože to je, ja si myslím, naša najväčšia investícia, aká môže byť. Diváci sa môžu v tejto divadelnej sezóne tešiť na rozprávku, muzikál a jedno celovečerné činoherné predstavenie. Pre veľký záujem návštevníkov predlžuje Východoslovenské múzeum výstavu Kráľovná Alžbeta a móda až do konca apríla. Repliky šiat neuveriteľne štíhlej Sisi prilákali všetky generácie a expozícia dosahuje mimoriadnu návštevnosť. Kráľovná Alžbeta, známejšia pod menom Sisi, mala v páse neuveriteľných 48 cm. Možno aj preto šaty, ktoré nosila, pôsobia priam rozprávkovo. Vo Východoslovenskom múzeu ich môžete obdivovať na aktuálnej výstave Kráľovná Alžbeta a móda. Ukazuje taký ten jej šatník od detstva až v podstate po smrť. Sú to repliky jej šiat, šité podľa dobových dokumentov. Šaty máme požičané od jednej pani, ktorá má svadobný salón a také hobby pre ňu je šiť práve šaty Sisi, pretože ju má veľmi rada. Pozrieť si môžete repliku svadobných, jazdeckých či korunovačných šiat. Nájde sa tu však i jeden originál, konkrétne štola, ktorú Sisi darovala svojej dvornej dáme pôvodom zo Slovenska. Na výstavu sa tento kus odevu dostal vďaka jej dcére, ktorá ho predala zberateľke z Maďarska. Keďže k Sisi patria jej manžel František Jozef, v tej druhej časti ukazujeme, kto bol František Jozef, ako sa žilo v tej dobe, čo bolo Rakúsko, Uhorsko a podobne, čiže aj zbrane, vyznamenania a vlastne dokumenty tohto typu. Súčasťou výstavy sú i tvorivé dielne a komentované prehliadky, kde sa okrem iného dozviete napríklad aj to, že Sisi bola v tom čase módnou ikonou, pravidelne cvičila a skoro nič nejedla. 2 hodiny si česala tie svoje krásne vlasy, ktoré mala. To, že nejedla, to naozaj nejedla. My vieme, že ona len pila minerálku, občas nejakú ovocnú šťavu a keďže trpela chudokrvnosťou a odmietala piť červené víno, ktoré vtedy predpisovali, tak jej predpísali šťavu z hovädzieho surového mesa. To, že si tu každý nájde to svoje, potvrdzujú aj títo žiaci. Z tejto výstavy sa im najviac páčili zbrane a tieto náhrobky, čo tu boli. Vlastne, že jej to nepovoľovalo vlastne viackrát si obliecť tie isté šaty. Neviem, aj to, že si ich sama navrhovala niektoré a že sa to ľuďom páčilo. Obrazy, ako bol namaľovaný cisár aj cisárovna. Celá tá výstava ohľadom Františka Jozefa, bolo to veľa lepšie než cisárovna. A čo by chlapci povedali na to, keby si ich partnerka šaty obliekla iba dvakrát, tak ako to musela robiť cisárovna Sisi? By som ju poslala preč, nebudem jej platiť kuse tej šaty, že kuse za 2 dní nové. By som povedal, buď si nechaš ich, alebo ideš preč. Výstavu Kráľovná Alžbeta a móda môžete vo Východoslovenskom múzeu navštíviť do 29. apríla. Magazín Košického samosprávneho kraja sa práve končí. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.